Rýchla a častokrát bezohľadná jazda niektorých šoférov po ceste pri základnej škole na Rázusovej ulici je minulosťou. Bezpečnosť detí patrí medzi najvyššie priority primátora Čadce Milana Guru a preto rozhodol o namontovaní retardérov v blízkosti školy. Školu na Rázusovej ulici treba riešiť systémovými opatreniami. A práve preto v prvej etape sme osadili značky pre bezpečnosť našich detí. V druhom prípade sme dali retardéry. Ale teraz pôjdeme ďalej. Budeme musieť podvihnúť tento chodník, ktorý tu je, dať vyššie obrúbniky, aby auta, ktoré tady jazdia, nezasahovali do chodníka a tak ohrozovali chodcov a samozrejme aj školákov. Začíname na tom pracovať teraz júl, august a práve tieto prázdniny budú slúžiť na to, aby si aj vodiči zvykli na to, že sú tu retardéry, že je tu zákaz zastavenia medzi 7 a 8 hodinou. A takéto systémové opatrenia zvýšia bezpečnosť našich detí, ktorých navštevujú tieto školy. A ja si myslím, že aj vodiči budú ohľaduplnejší. O tom, že to primátor myslí s bezpečnosťou obyvateľov vážne, svedčí aj namontovanie retardérov v okrajovej časti u Sihelníka. Táto komunikácia slúži aj ako v podstate ihrisko aj pre deti. Využívajú samozrejme aj detské ihrisko, ktoré sme im tu postavili, ale práve preto, aby sme zabezpečili bezpečnosť týchto detí a obyvateľov, montujeme práve dnes nové retardéry aj v tomto území. A v takomto úsilí budeme pokračovať, lebo bezpečnosť našich občanov je prioritou. Treba mať na pamäti skutočnosť, že účelom retardérov je chrániť životy obyvateľov a predchádzať tragickým udalostiam. Mesto Čadca aj počas letných prázdnin pokračuje v organizovaní plaveckých kurzov. Začali sme 2. júla v stredu, pokračujeme denne okrem sobot a nediel, trvá to 10 dní, každý deň po 2 hodiny. Prihlásilo sa nám v priebehu 2 týždňov až 70 detí, rozdelili sme ich do 2 turnusov od 9. do 11. a od 4. na 12. do 4. na 2. Verejnosť, obyvateľov Čadca aj blízkeho okolia, deti, rodičov, chcem im pripomenúť, že takýto letný kurz dvojtýždňový intenzívny bude pokračovať aj v auguste, 2. 3. augustový týždeň, začne nám to v pondelok 11. augusta. Na našej novej webovej stránke plavarenčaca.sk máte všetky potrebné informácie, kde nájdete aj prihlášku, ktorú môžete poslať buď mailom, alebo vypísať priamo v pokladni a nechať v pokladni osobne. Takže 2. 3. augustový týždeň, znovu letný turnus letnej školy plávania. Prázdninová letná škola plávania úspešne nadviazala na predošlé plavecké kurzy organizované v tomto roku. S letnými plaveckými školami v prvom polroku 2014 sme sa pohrali, pretože začali sme už jarnou školou cez prázdniny, ktorá trvala počas jarných prázdnin, potom sme pokračovali aprílovo-májovým turnusom, ktorý prebiehal 10 krát, 2 krát do týždňa. Pokračovali sme júnovým kurzom, ktorý bola také novum, taká špecialita, pretože ten prebiehal rovnako 2 krát do týždňa po hodine a pol, útorky a štvrtky. No a v tomto kurze budeme pokračovať rovnako v septembri. Bude to taký kurz, taký krúžok, taký malý oddiel plávania, kde môžu využívať títo návštevníci naše služby, našich inštruktorov. Deti si užívali aj prítomnosť dobrovoľníka z Keriku Matthewa. Vzájomne si to tu užívame, deti sa učia plávať. Súčasná obec Skalité. Skalité vás srdečne víta. Táto najsevernejšia kysucká obec, počtom obyvateľov druhá najväčšia v regióne, má bohatú históriu aj súčasnosť. V minulosti sa tu ľuďom žilo ťažko. Málo úrodná pôda, chladnejšie podnebie, spory o krajinskú hranicu s Tešínskym kniežatstvom. To všetko zažívali naši prví obyvatelia. Dnešné Skalité je modernou, vybudovanou obcou so zrekonštruovaným, upraveným ústredím obce, možnosťami športu v obci, ale aj turistiky, cykloturistiky a bežeckého lyžovania po okolitých kopcoch. Rozvíja sa tu cestovný ruch aj podnikanie. Obec po celý rok pripravuje množstvo kultúrnych a športových podujatí.
a za tým všetkým je neúnavná práca ľudí, predstaviteľov obce, farnosti, členov spoločenských a športových združení a jednotlivcov. Obecný úrad Skalité bol postavený pred 60 rokmi a v júni roku 2010 bola dokončená jeho kompletná rekonštrukcia za viac ako 500 000 eur. Každého zaujme svojou jedinečnosťou a estetickou úrovňou. Rovnako prešli kompletnou rekonštrukciou dve skalické školy. Obec na ich obnovu získala celkovo 2 100 000 eur. Veľký význam pre podporu mladých rodín má budovanie bytových domov a vytváranie podmienok pre individuálnu bytovú výstavbu. Od roku 2007 obec postavila 49 nových nájomných bytov, o ktoré je stále väčší záujem, najmä zo strany mladých ľudí. V októbri 2013 obec začala s prestavbou a nadstavbou budovy zdravotného strediska, kde vzniklo ďalších 16 nájomných bytov a v tomto čase sa dávajú do užívania. Dobré podmienky na rozvoj a podchytávanie mladých talentov majú aj športové kluby. V roku 2013 boli v rámci revitalizácie areálov škôl vybudované dve viacúčelové ihriská s umelou trávou a osvetlením. Hokejbalové ihrisko v ústredí je takisto osvetlené a v zime po zaľadnení slúži ako klzisko. Obec Skalité sa môže pochváliť pekným vzhľadom, ku ktorému prispieva aj farský kostol svätého Jána Krstiteľa postavený v roku 1793, ktorý je národnou kultúrnou pamiatkou a skalickí veriaci sú na neho veľmi hrdí. Okolo kostola postavili veriaci v roku 1941 kalváriu sedembolestnej Panny Márie. Je ojedinelá, je len jednou z dvoch podobných kalvárií na Slovensku. Pri kostole vznikol v roku 1998 zmiešaný spevácky zbor, ktorý na sviatok sedembolestnej Panny Márie organizuje festival duchovnej piesne Mariánska pieseň. Na Kudlove si veriaci začiatkom 20. storočia postavili murovanú kaplnku povýšenia svätého kríža, pred ktorou stojí vzácny kamenný kríž z roku 1835. Súčasné Skalité má výborné podmienky na organizovanie športových a kultúrno-spoločenských podujatí, futbalové a hokejbalové turnaje, zimné bežecké preteky, hasičskú súťaž, prehliadky poľovníkov, záhradkárov, speváckych zborov, súťaž vo varení gulášu, Deň matiek, Deň oslobodenia, Vianoce v Skalitom spojené s vianočnými trhami a napokon najvýznamnejší folklórny festival na Kysuciach, Goralské slávnosti. Tradičné májové podujatia sú poďakovaním všetkým generáciám. Patrí k nim Deň matiek, na ktorý deti zo základných a materských škôl pripravujú krásny kultúrny program ako poďakovanie svojim mamám, starým mamám a krstným mamám. Na Sviatok víťazstva nad fašizmom, ktorý pripadá na začiatok mája, si predstavitelia obce pripomenú pamiatku obyvateľov obce Skalité, ktorí vo svetových vojnách položili život za našu slobodu. Skalická vareška je nové podujatie, ktoré prvý raz zorganizovala obec v roku 2011. Družstvá zo Skalitého, Slovenska, Česka a Poľska súťažili, kto uvarí najlepší guláš v najkratšom čase. Nakoniec si na uvarenej pochúťke zgustli všetci návštevníci podujatia, ktoré malo veľký úspech. Skalickú varešku organizuje obec spolu s vatrou zvrchovanosti, ktorú zapáli na záver dňa, keď sa začne stmievať. Dobrovoľný hasičský zbor Skalité je jedným z najaktívnejších združení v obci. Má v súčasnosti výborné materiálne podmienky, pomáha pri všetkých obecných podujatiach, organizuje vlastné súťaže, ale jeho najdôležitejšou činnosťou je nasadenie v prípade nepredvídaných udalostí na ochranu nielen majetku, ale najmä toho najcennejšieho – života ľudí. K
tradičným skalickým klubom patrí telovýchovná jednota Slovan Skalité, ktorého začiatky siahajú do roku 1926. V súčasnej dobe je v telovýchovnej jednote Slovan Skalité futbalový oddiel, ktorý má družstva mužov, dorastu, starších a mladších žiakov a družstva prípravky. V telovýchovnej jednote vyvíja činnosť aj oddiel biatlonu, hokejbalu a futsalu a sú v ňom organizované aj oddiely hádzanej, šachisti, turisti, lyžiari, biatlonisti, stolnotenisti a športové gymnastky. V roku 2004 skupina chlapcov založila v Skalitom novú športovú disciplínu – hokejbal. A hneď v prvej sezóne v juniorskej súťaži Kysuckej hokejbalovej ligy získali skalickí hokejbalisti bronzovú medailu. Skalickí záhradkári na jeseň pripravujú výstavu dopestovaných plodín a svojou celoročnou činnosťou motivujú aj najmladšiu generáciu, aby získali vzťah k tomuto užitočnému a zdravému koníčku. Zaujímavá je svetohubertovská omša v amfiteátri, ktorú organizuje poľovnícke združenie Skalianka v spolupráci s obcou a farským úradom každoročne v septembri. Svetohubertovská omša je veľkou velebou prírody a dôstojným obradom, ktorým poľovníci ďakujú stvoriteľovi za živú prírodu a jej dary. Vianoce v Skalitom majú takisto svoju čarovnú atmosféru. Na Mikuláša sa v Skalitom pri obecnom úrade rozžiari veľký vianočný stromček, ktorý rozsvieti pani starostka spoločne s pánom farárom. Mikuláš s anielmi porozdáva deťom darčeky, znejú koledy, obecný úrad pripraví pohostenie pre všetkých. Najväčším a najvýznamnejším podujatím v roku je festival s vyše 20-ročnou tradíciou Goralské slávnosti. Folklórny festival, ktorý má výborné podmienky v novozrekonštruovanom Skalickom amfiteátri, má v súčasnosti množstvo sprievodných podujatí, z ktorých si môže vybrať každý návštevník. Vysokú úroveň hlavného folklórneho programu každý rok zabezpečujú špičkové domáce aj zahraničné folklórne zoskupenia. V roku 2014, keď sú Goralské slávnosti výnimočne organizované ako dvojdňové podujatie, bude Skalité hostiť skupiny zo Slovenska, Česka a Poľska, nesmú chýbať skalickí folkloristi Zatekovci, ľudová hudba Ondreja Rovňana, speváčka Vlasta Mudríková a spevácka skupina Seniorka zo Skalitého a záver podujatia bude patriť výnimočnému slovenskému súboru Lúčnica. Obec Skalité všetkých srdečne víta na Goralské slávnosti, na koncerty a podujatia počas celého roku. Dobrý deň, vážení televízni diváci. Vítajte pri ďalšej časti právnického okienka Kysuckej televízie. Táto časť bude o vnútornej úprave spoločenstva vlastníkov bytov a nebytových priestorov. Orgánmi spoločenstva sú predseda, rada, zhromaždenie alebo aj iný orgán, ak tak ustanoví zmluva o spoločenstve. Predseda je štatutárny orgán, ktorý riadi činnosť spoločenstva a koná v jeho mene. Predsedu volí zhromaždenie nadpolovičnou väčšinou všetkých hlasov vlastníkov bytov a nebytových priestorov v dome na 3 roky. Za predsedu môže byť zvolená len fyzická osoba, ktorá je spôsobilá na právne úkony a je bezúhonná. Predseda rozhoduje o všetkých záležitostiach spoločenstva, ak nie sú zákonom, zmluvou o spoločenstve alebo stanovami zverené inému orgánu spoločenstva. Predseda navrhuje po prerokovaní v rade zhromaždeniu na schválenie rozpočet spoločenstva na príslušný kalendárny rok,
tiež ročnú účtovnú závierku spoločenstva, výšku mesačných úhrad za plnenia spojené s užívaním bytu, výšku mesačných platieb za správu, použitie prostriedkov fondu prevádzky, údržby a oprav, výšku príspevkov do fondu prevádzky, údržby a oprav, vyúčtovanie úhrad za plnenia, podanie návrhu na exekučné konanie a tiež vykonanie dobrovoľnej dražby bytu alebo nebytového priestoru v dome na uspokojenie pohľadávok voči neplatičom v dome. Predsedu odvoláva zhromaždenie nadpolovičnou väčšinou hlasov všetkých vlastníkov bytov a nebytových priestorov v dome. Ak je predseda odvolaný a nie je súčasne zvolený nový predseda, ak sa predseda vzdá funkcie alebo ju nie je schopný vykonávať z iných dôvodov najmenej po dobu 3 po sebe idúcich kalendárnych mesiacov, do zvolenia nového predsedu vykonáva funkciu predsedu člen rady určený radou. Predseda zodpovedá za škodu spôsobenú spoločenstvu, vlastníkom bytov a nebytových priestorov v dome alebo tretím osobám porušením svojich povinností alebo prekročením svojich právomocí. Druhým orgánom v spoločenstve je rada. Rada je dozorný orgán spoločenstva. Rada zvoláva zhromaždenie najmenej raz za rok. Tiež kontroluje vedenie účtovníctva a iných dokladov a navrhuje odvolanie predsedu. Tiež kontroluje činnosť spoločenstva a navrhuje opatrenia na nápravu nedostatkov. Rada má najmenej 3 členov. Členom rady môže byť len vlastník bytu alebo nebytového priestoru v dome. Členom rady nemôže byť predseda. Funkčné obdobie rady je rovnako ako u predsedu 3 roky. Na platné rozhodnutie rady je potrebný súhlas nadpolovičnej väčšiny jej členov. Členovia rady sú v rámci svojich oprávnení oprávnení nahliadať do všetkých dokladov a záznamov týkajúcich sa činnosti spoločenstva a kontrolujú, či spoločenstvo vykonáva činnosť v súlade so zákonom o vlastníctve bytov a nebytových priestorov, v súlade so zmluvou o spoločenstve alebo aj so stanovami spoločenstva. Predseda a člen rady nesmie vo vlastnom mene ani na vlastný účet uzavierať obchody, ktoré súvisia s činnosťou spoločenstva. Tiež nesmú sprostredkovať pre iné osoby obchody, ktoré sú predmetom činnosti spoločenstva alebo s ním súvisia. Za bezúhonného sa považuje podľa zákona o vlastníctve bytov a nebytových priestorov ten, kto nebol právoplatne odsúdený za trestný čin hospodársky, trestný čin proti majetku alebo iný trestný čin spáchaný úmyselne, ktorého skutková podstata súvisí s predmetom činnosti spoločenstva, ak sa na ne hľadí, ako by nebol odsúdený. Bezúhonnosť sa preukazuje výpisom z registra trestov, nie starším ako 3 mesiace. Ďalším orgánom spoločenstva je zhromaždenie. Zhromaždenie tvoria všetci vlastníci bytov a nebytových priestorov v dome. Zhromaždenie zvoláva rada podľa potreby, avšak najmenej raz za rok, alebo keď o to požiada predseda, alebo najmenej štvrtina vlastníkov bytov a nebytových priestorov v dome. Zhromaždenie schvaľuje zmeny zmluvy o spoločenstve, stanovy spoločenstva a zásady hospodárenia. Zhromaždenie tiež schvaľuje rozpočet spoločenstva, ďalej schvaľuje ročnú účtovnú závierku a vyúčtovanie úhrad za plnenia. Zhromaždenie tiež schvaľuje výšku mesačných úhrad za plnenia, mesačných platieb za správu a príspevkov do fondu prevádzky, údržby a oprav.
rovnako rozhoduje o použití prostriedkov fondu prevádzky údržby a oprav, volí a odvoláva členov rady, tiež volí a odvoláva predsedu a zhromaždenie ďalej rozhoduje o zrušení, zlučení alebo splynutí alebo aj rozdelení spoločenstva. Zhromaždenie tiež rozhoduje o úvere a o zabezpečení pohľadávok vyplývajúcich z poskytnutého úveru a o vstavbe alebo nadstavbe bytov alebo nebytových priestorov. Zhromaždenie má ďalej v kompetencii rozhodnúť o správe alebo o zmene spôsobu výkonu správy. Zhromaždenie tiež určuje odmenu predsedovi spoločenstva a členom rady a rozhoduje aj o ďalších skutočnostiach, o ktorých podľa zákona nerozhoduje iný orgán. Vážení televízni diváci, týmto dnešná časť právnického okienka končí. Ja vám ďakujem za pozornosť a dovidenia pri ďalšej časti právnického okienka, ktorá bude o forme správy, o druhej forme správy bytového domu, teda o správe domu prostredníctvom správcu. Priatelia, to bolo Grupo Caliente, tak volajú sa Karibe. Dobre sa zapamätajte, pretože dnes sú tu poprvýkrát v Karibe. Speváci sú z Bolívie, Felix a Edwin. Budú vám hrať salsu a bachatu a zhruba tretia pesnička bude bachata, ktorá sa budete učiť všetci, to znamená Kysučania, nesklamte nás, tancujte prosím tú bachatu, potom všetci, príde tanečnica, ktorá vás bude učiť bachatu. Tiene mucha salsa y sabor. Baila, mi gente, que sabroso. Lo que les traigo, salsa tira les traigo. Comprenda lo bailador. Tiene mucha salsa y sabor. Baila, mi gente, que sabroso.
Y una pena de amor, un
Krásneho večera. Katka Suchoňová. Maldita mala.
Malita, mala, mala, es tu bendición, malo, mala, malita, malo, malo, es tu corazón, mala, mala, mala. E aí, bicho, quem tá pegando? Véi, traga aquela gata que tá vindo ali. É domingo de sol, ela anda na beira da praia. É domingo de sol, de biquíni, de mini saia. Toma joga de coco, deitada na tanga, eu a vejo assim. Aparece um mendigo, eu vou, não vou, e ela olha pra mim. Vou chegando e olhando e admirando aquela beleza. E ela se levanta, caminha até mim, me pede cerveja. Drotária 2014. Jubilejný 10. ročník najväčšieho festivalu na Kysuciach Drotária otvorí 18. a 19. júla brány amfiteátra v Turzovke. Aj tento rok sa môžete tešiť na skvelý program plný výbornej hudby a kvalitnú show. Vystúpia Neznámy, Osudy, Robo Hulej a Spodbudína, Janko Kulich a Kolegium, Country Limit Club, Edo Klena a Klenoty, Drišľak, Ivan Mládek a Benjo Band, Vidiek a Český Slávik Činasky. Využite predpredajné ceny vstupeniek na hviezdami nabitý festival Drotária. Do 31. mája je cena permanentky 13 eur. Od 1. júna do 17. júla je cena permanentky 15 eur a cena jednodňovej vstupenky 11 eur. V dňoch konania koncertu 18. a 19. júla bude permanentka za 17 a jednodňovka za 14 eur. Vstupenky si môžete zakúpiť v Mestskej knižnici Turzovke alebo v sieti Ticket Art a Ticket Portal. Galériu Čaca navštívili účastníci medzinárodného detského tábora na Trojmedzi. Tábor sa nesie v duchu mota. V Trojici na Trojmedzi je úžasné sa spoznávať. Tento rok sa koná už 10. ročník medzinárodného detského tábora na Trojmedzi. Pravidelne každý rok vždy inej krajine sa stretáva 15 detí zo Slovenska, 15 detí z Česka, 15 detí z Polska v jednej krajine. Tento rok to vyšlo na 10. výročie, 10. ročník u nás v obci Čierne. Predtým to bolo v Českej republike, predtým v Polskej republike a takto sa neustále v tomto kolobehu už 10. ročníku striedajú tieto tri krajiny. Deti sa navzájom spoznávajú, spoznávajú zvyky a tradície svojich blízkych susedov. Deti sa učili vyrábať klobúky pod vedením pracovníkov galérie a kultúrno-informačného centra mesta Čadca. Galéria Čadca pre deti pripravila výrobu klobúkov. Učia sa tu vyrábať klobúky. Som veľmi rada, že sme tu mohli prísť a že sa nám venujú pracovníci Kysuckej galérie, kde vyrábame
klobuky, ktoré potom použijú na tom slávnostnom programe v sobotu pre všetkých pozvaných hostí. Program tábora je už tradične pestrý. Deti budú v rámci pestrého programu získavať vedomosti o regióne, ale aj zabávať sa. Včera sme boli na Studeničnom, Hrčave, Gyrovej, predtým sme mali v pondelok, ako prvý deň sme mali krst právneho táborníka na Trojmedzi. Čaká nás ešte celodenný výlet na hrad Strečno, Orloj v Starej Bystrici, prechádzka po meste Žilina, olympiáda, test vedomostí a zručnosti, diskotéka samozrejme. A v sobotu 12.7. o 17. hodine budú pozvaní všetci aktéri, ktorí chodili počas celých 10 rokov na tábory a bude taká slávnostná akadémia, kde deti ukážu svoj program. Podujatie s názvom Svetojanská poetická noc, ktoré sa konalo v piatok 27. júna 2014, má za sebou už 6. ročník. Organizuje ho Kysucká knižnica v Čadci v zriaďovateľskej pôsobnosti Žilinského samosprávneho kraja s podporou mesta Čadca a sponzorov. Podujatie sa pravidelne koná v knižnici v období Svetojanského týždňa a letného slnovratu. I tento rok sa organizátorom podarilo pritiahnuť známych spisovateľov a hudobníkov, aby sa stretli s novou generáciou začínajúcich autorov a umelcov. Docent katedry kulturológie, experimentálny skladateľ a hudobný estetik Julius Fujak bol jedným z hostí, ktorý prijal pozvanie. Prítomným predstavil svoju knihu Margonálie, obohatenú jedinečnou zvukovou a vizuálnou prezentáciou, ktorú ukončil spomienkou na tvorbu už zosnulého kysuckého výtvarníka Rudolfa Dyčku. Hosťom večera bola aj Mária Poliaková, ktorá sa autorsky podieľala na knižných publikáciách spisovateľa Jozefa Marca. Tá predstavila ich spoločnú tvorbu, z ktorej si vybrala tému Pohanské zvyky a mágie Svetojanskej noci. Hudobnými hostiami večera boli Teen Strings, Ondrej Priehoda a Marian Lehocký, členovia folklórneho súboru Jedlovina a speváčka Zuzana Gacíková. Nová generácia umelcov, medzi ktorých patria mladí výtvarníci, návrhári, sochári, fotografi, hudobníci či členovia literárneho klubu Oáza, otvorili podujatie svojou originálnou tvorbou a prezentáciou. Výtvarníci sa prejavili v tvorivých dielňach maľbou na telo, kresbou alebo karikatúrou na želanie. Poetickú atmosféru noci naplnili i členovia literárneho klubu Oáza, ktorí čítaním a recitovaním básni prezentovali svoju tvorbu. Každá svetojanská noc sa spája s ohňom a ani tá v Kysuckej knižnici neochudobnila svojich hostí o tento živel. Rozhoril sa pri terase knižnice v neskorých večerných hodinách a v prítmi svetojanského ohňa bolo cítiť vôňu rozkvitnutých líp, jasmínu a snáď novej inšpirácie. Farnosť Svrčinovec bola vysvetená na sviatok svätého Cyrila a svätého Metoda, ktorí sa stali jej patrónmi. V tomto roku sa v rámci cyrilometodských slávností uskutočnilo aj rezbárske sympózium. Stretli sa dvaja umelci, Robert Ciprich a Anton Ciprich zo Svrčinovca, ktorí z hrubých lipových kmeňov vytvorili prvú časť veľkého dreveného Betlehemu. Svrčinovské jasličky, výjav svätej rodiny, vyše 170 cm vysoké súsošie a kamenné pódium boli posvetené počas hodovej svätej omše v sobotu 5. júla 2014. Prosíme ťa, všemohúci a večný Bože, požehnaj toto naše nové pódium, ktoré sme stavali na tvoju slávu. Daj, aby sme tu pri svätých omšiach, pobožnostiach i spoločných stretnutiach dosiahli mnohé milosti, a vypočuj, prosíme, naše prosby, ktoré ti tu vo viere budeme prednášať skrze Krista nášho Pána. Pán Ježiš sa narodil v Betleheme v Maštarke. Pána Mária ho uložila do jasiel a tam sa jasličky stali znamením veľkej poníženosti a lásky. S veľkou dôverou sme pristupovali k nášmu Spasiteľovi. Jasličky sa začínali stavať
od roku 1223, keď svätý František postavil prvé živé jasle v talianskom Greče. Jasličky sú nielen ozdobou, ale aj výzvou, aby sme dali miesto Kristovi v našom živote. Preto sa modlíme. Dobrotivý Bože, svätý Oče, Ty si tak miloval ľudí, že si im poslal svojho jednorodeného syna, zrodeného pred všetkými vekmi. Láskovo požehnaj tento náš Betlehem, ktorý sa stane radosťou kresťanskej rodiny. Tieto obrazy tajomstva vtelenia nech udržujú vieru rodičov a dospelých, nech oživujú nádej detí a všetkých nech zveľaďujú láskou. O to ťa prosíme skrze Krista nášho Pána. Tvorcovia obidvoch diel si vybrali tradičné materiály, drevo a kameň. Spoločným úsilím a bez veľkých nákladov vytvorili hodnoty, ktoré budú slúžiť pre všetkých Svrčinovčanov. Svrčinovskí výtvarníci Robert Ciprich a Anton Ciprich vytvorili krásne súsošie svätej rodiny Jozefa a Márie s malým Ježiškom. Vzor svätej rodiny a jej súdržnosť v každom čase je pre nás symbolom, a nielen pre naše rodiny, ale pre celú našu dedinu. Aby bola miestom, ktoré pre všetkých ľudí predstavuje pevný bod, a miestom, kde sa budú nielen dobre cítiť, ale aj sa tu budú radi vracať. Na hodovú svätú omšu sa mnohí obyvatelia obce Svrčinovec vyobliekali do tradičných krojov. V sobotu na rozhraní Slovenska, Česka a Poľska na Trojmedzi v prekrásnom horskom prostredí Beskyd sa uskutočnil druhý ročník Goralského maratónu. V hlavnej kategórii triumfoval Peter Gajdoš z Kysuckého Nového Mesta. Výborná atmosféra, o ktorú sa starali zbojníci zo Živca, Hornoliptovský kurucký regiment a Goralské kapely, aj o tom bol sobotnejší Goralský maratón. Jeho druhý ročník s prívlastkom Beh priateľstva troch národov bol úvodným pretekom medzinárodného bežeckého pohára Europa Cup Beskydy 2014 a zároveň aj majstrovstvami sveta goralov v horskom maratóne. Na štart, ktorý bol priamo na hranici troch štátov, Slovenská republika, Česká republika a Poľsko, sa postavilo okolo 650 pretekárov z 8 krajín Európy. Toto podujatie prišli podporiť starostka obce Skalité Andrea Šimurdová, starosta obce Čierne Pavol Gomola, poslanec Žilinského samosprávneho kraja Jozef Cech, zástupca primátora Čadce František Prívara a ďalší hostia z Čiech a Poľska. Chcem privítať a pozdraviť všetkých účastníkov druhého ročníka Goralského maratónu. Tu, kde stojíme na Trojmedzi, tak tú cezhraničnú spoluprácu máme takú veľmi živú, najmä po vstupe týchto troch štátov do Európskej únie. Začína to stavaním mája, 1. mája na Trojmedzi, pokračuje ďalšími športovými aj kultúrnymi podujatiami. Jedno z nich je aj tento Goralský maratón. My ešte súbežne už o týždeň máme aj 10. ročník letného tábora detí. To znamená, že už 10. rok pozývame 15 detí z Čiech, 15 z Polska, 15 zo Slovenska, aby sme im ukázali krásu tu na Kysuckých Beskyd, taktiež aj našu slovenskú kultúru. Ďalej toto leto pokračuje slávením Eucharistie na Trojmedzi a záver roka tradične je to Silvester na Trojmedzi, keď prvé blahoželania na Nový rok patria našim priateľom Čechom a Poliakom. Takže teším sa aj na dnešný pekný deň. Bežcov prišlo oproti minulému roku oveľa viacej. Sú tu z celého Slovenska gorali, maratónci a taktiež vidím tu aj z ďalších enkláv Polska a Čiech. Takže veľmi sa teším a budeme sa snažiť túto spoluprácu ďalej a ďalej rozvíjať.
mier, priateľstvo, spolupráca na hraniciach, to je to práve, čo tu produkujeme a o čo sa usilujeme. Nazývam sa Dariusz Płoskonka, jestem przedstawicielem gminy Rajcza, Goszcze, tutaj na Trójstyku, gdzie ma miejsce druga edycja biegu Góralski Maraton. Bardzo się cieszymy, że zostaliśmy zaproszeni do współpracy przy organizacji tego rajdu, tego biegu przez partnerów zarówno z Czech, ze Słowacji, jak i tutaj z zaprzyjaźnionej gminy Istebna. Bardzo się cieszymy, duża część trasy biegnie po gminie Rajcza, po naszych terenach. Bardzo się z tego cieszymy i myślimy, że w przyszłości ta współpraca będzie coraz szersza, że impreza, gdzie kiedyś nie było wolno się spotykać, gdzie była granica, gdzie nas oddzielano, w tej chwili mamy taką piękną imprezę, gdzie możemy wspólnie się spotkać, poznać, a jednocześnie spędzić aktywnie czas. Są veľmi rád, że sa usporiadava takáto akcia, lebo do budúcna sme odkazaní na spoluprácu v tomto regióne a je to zvláštnosť, že tri krajiny susedia v jednom bode. Takže skutočne je to rarita a som veľmi rád, že občania začínajú chápať tento význam tohoto bodu a zúčastnili sa na dnešnom Goralskom maratone v hojnom počte. Dúfajme, že vydrží počasíčko. Nalada je tu perfektná. Prajem všetko dobré bežcom, aby šťastlivo dobehli a dobre sa umiestnili. Vytrvalci si mohli vybrať viacero tratí. Okrem maratónu, hlavnej kategórie podujatia, ktorý sa bežal nezvyčajne na 50 km, sa bežal aj polmaratón a minimaratón. Tí odolnejší mali možnosť zdolať dve trasy ultramaratónu na 73 km, respektíve neuveriteľných 93 km. Štart ultramaratónov bol naplánovaný už na 4. hodinu ráno. Maratóncov odštartovala starostka obce Skalité Andrea Šimurdová. Dojmy mám výborné, veľmi som spokojná zatiaľ. Podľa registrácie máme okolo 650 účastníkov Goral Maratónu v jednotlivých kategóriách. Počasie nám praje, prišlo veľa ľudí z Čiech, z Polska, zo Slovenska. Atmosféra zatiaľ vynikajúca. Čo sa týka organizácie, všetci vedia, čo majú robiť, takže takisto všetko v poriadku. Držím palce tým najlepším, aby šťastní a zdraví prišli do cieľa. Ročná akcia Goralský maratón je vlastne druhým ročníkom tradičných goralských pretekov, ktoré usporadová športový klub Čaca v spolupráci s partnerskými obcami Hrčava, Čierne a Polská Istebná Javorinka. Znamená, že akcia sa vydarila, nádherné počasie, súčasne beží aj hrčavský odpust, ktorý už niekoľko desiatok rokov vlastne v tom termíne cyklometrická pouť, ktorá prilákava každý rok okolo 5000 ľudí a predpokladáme tu, že minimálne, myslím si, podľa tej účasti okolo 2000 ľudí sa určite na Trojmedzi premlelo. Takže malá obec Hrčava s 250 obyvateľmi pojme dneska okolo 7000 ľudí zhruba. Takže to je neuveriteľné číslo na tie podmienky, v akých sme, v akých pracujeme. Teším sa tomu nielen z toho, že to takto funguje, ale že sme to dokázali aj organizačne zvládnuť. Vďaka tomu patrí hlavne týmu svojej obci, ktorý sa tomu venoval. A myslím si, že do budúcna je tu obrovský potenciál, ktorý treba využiť, ale ten potenciál, ktorý tu máme, nesmie ostať len na Hrčave a v tomto blízkom regióne. Musí to ísť celým tým kysuckým triáglom, celými Kysucami ako posolstvo do tých našich republik, že na Trojmedzie, na Hrčavu, do regiónu Beskyd a krásnych Kysuckých, Moravskoslezských, Beskydská oplatí prísť za turistikou, za cestovným ruchom, tak aby nám tu tie hotely fungovali, penzióny fungovali, aby tí ľudia tú prácu, za ktorú odchádzajú do zahraničia, mali doma a nemuseli proste chodiť a odchádzať od rodín. Takže toto je ten cieľ týchto podujatí, nielen tento športové, ale rozhýbať trošku tú lokálnu ekonomiku a naštartovať to podnikanie v tom cestovnom ruchu. Úplne bezproblémovo, veľmi kvalitná spolupráca v rámci veľkých cezhraničných projektov. V súčasnosti máme rozpracované s Polskou Istebnou projekty v hodnote zhruba 20 miliónov korún českých. To znamená veľmi veľké projekty investičného charakteru, čo sa týka osvetlenia, záchytného parkoviska, cyklotrás. Budujú sa vlastne cezhraničné cyklotrasy s osvetlením, ktoré budú slúžiť návštevníkom a ľuďom z regiónu. To znamená veľké projekty, aj keď malá obec Hrčava vlastne ťahá trošku za kratší koniec financiami, ale dokážeme nájsť také výzvy, ktorých sa uplatníme aj s takýmto menším rozpočtom a bude to ku prospechu celého regiónu. Vy ako pochádzate z Čierneho, komu fandíte? Našim. Samotné trasy všetkých behov boli náročné aj vzhľadom na členitosť terénu, veď maratón sa bežal s prevýšením 2000 metrov, ultramaratóny s 3000, respektíve 4000 metrov.
Bežci sa však mohli aspoň oprieť o výbornú značenú trať a podporu divákov na trati. V cieli sa mohli tešiť na rôzne goralské pochúťky, hrčavské pivo, brinzové halušky, kapusnicu či ďalšie pochúťky. Ako sa vám bežalo? Dobre sa mi bežalo, je výborné počasie. Pofukoval taký fajn vetrík, osviežoval, dobre sa mi bežalo. Tak toto je vaša parketa, takýto horský beh? Áno, to behám už len behy do vrchu, takže toto je moja parketa. No, to sú teraz moje disciplíny v prírode, po teréne. Ako sa vám beží? Výborne, len tá druhá občerstováčka sa vyparila. Vody je málo, ale už je cieľ za chvíľu. Druhý ročník Goralského maratónu, ktorého hlavným organizátorom je známy vytrvalec Ladislav Sventek, bol aj svetovým šampionátom goralov v horskom maratóne. Práve myšlienka Ladislava Sventeka oslovila stovky bežcov a má nakrúčené k pokračovaniu veľkej tradície, ktorá nemá v širokom okolí obdobu. Tak aké sú prvé dojmy z dnešného dňa? No to budem bilancovať asi až po skončení, lebo mám toho ozaj naozaj dosť. Po celý týždeň a dneska som ani nespal, sme v podstate od druhej začali chystať podujatie, osvete bolo ultra a už potom začalo okolo to, čo som sa ani nezastavil. To ja keby som si dal ten ultra tých 90, tak som možno že menej unavený akože potom, ako to, po tomto výkone. No to, čo sme plánovali ukázať aj našim, aj zahraničným účastníkom, tú krajinu Beskyd. A tie trasy sme viedli tak, ale aby boli tie výhľady veľmi pekné. Takisto sme mali dva televízne štáby na trase, ktoré filmovali. Ozaj budú unikátne snímky, lebo bola také avizo, že bude najlepší dokument, ktorý vlastne natočili, lebo mali k dispozícii doprovodné vozidla a dokonca ešte počas behu máme tam na trati bežcov, ktorí mali kamery na sebe. Takže s odstupom času budeme bilancovať a myslím, že do sveta pôjde dobrá správa. Chceme urobiť takú akciu, ktorá by mala pozitívny ohlas a aby sa ujala aj vo svete. Ako prvý sa do listiny majstrov sveta zapíše Slovák Peter Gajdoš z Kysuckého Nového Mesta, ktorý dobehol do cieľa na Trojmedzi ako prvý v drese družstva Goral Marathon Team. Peťo je vlastne náš bežec, beží za Goral Marathon Team a behával aj celú zimu, takže v podstate on nastúpil aj v súťaži majstrovstiev sveta Goralov, takže získal vlastne týmto aj titul, takže je to pekný úspech a Peťo je vynikajúci závodník. On sa niekedy nezdá, ale niekedy podá taký výkon, že to od neho nikto neočakáva. Že, tak ten výkon je veľmi kvalitný a v tomto počasí a takisto aj všetci ultramaratónci 70-90, ktorí už sú v cieli. A v takomto počasí je to úctyhodný výkon. Kysučania nesklamali, to zastúpenie tam nebolo na tých ultra, neviem, či jedného sme tam mali. Peťo bol na ten maratonskej, tak tam ešte beží Peťo Tichý, takže to bolo také nečakané, že sa tak vymení, lebo sme očakávali, že Peťo ako najlepší Slovák na Kysuckom maratóne zase zabojuje na tomto, lenže toto je úplne iná disciplína. Sú to kopce, výbehy, zbehy, teplo, takže úplne iné hodnoty sú to, a ktoré sa vlastne veličiny, ktoré sa vlastne berú, ten ohľad, teplo, tá výška, takže tentokrát mu to asi nevyšlo. Dúfame, že dobehne, možno, že už aj dobieha do cieľa. Takže tá trať je veľmi ťažká, čiže od tých 5,5 sme mali až po 93 plus, tam je tých 4000 zvyškových metrov. Čiže tí na tú najdĺžšiu trať absolvovali skoro nejakých 135 km. Takže to je úctyhodný výkon a v týchto kopcoch a v tejto teplote. Čo sa týka tej hlavnej disciplíny 50 km, tam je výška skoro 2000 m. Takže to je výkon, to je v podstate 70 km. Takže je rozdiel v zabezpečovaní treba z Kysuckého maratónu a tohto Goral maratónu? No je to obrovský rozdiel, lebo vlastne my sa pohybujeme v teréne, po kopcoch, väčšina tých bestí to nepoznajú. Sú to možno, že prvý raz v živote. Na tej ceste sa vyznačí, vlastne sa ide po ceste, je nejaká otáčka, kde sa otočiajú nazad alebo dobehnú do nejakého cieľa. My sme museli vyznačiť v podstate priebehu niekoľkých dní 120 km trati. Sú tam stovky značení, tak aby ľudia nezobudili občerstvovacie stanice. Takisto, keď sa niečo stane na trati, služby, zabezpečenie, takisto v cieli, čo sa týka toho cieľa, vidíte, že to je na
území v podstate troch štátov na zelené lúke vybudované. Je tu masa ľudí, stovky, možno aj tisíce ľudí, čo tu došli. Takže vytvoriť im to zázemie, čo sa týka servisu, čo sa týka nocľahov, ubytovania, strávu, vodu, elektrina. Museli sme vybudovať cestné spojenie, aby sa tu dostali vôbec. Čiže to bolo niekoľko mesačné úsilie, ktoré sme museli takto vlastne smerovať, aby toto podujatie sa vôbec mohlo uskutočniť. Ako na najhoršie problémy, najväčšie problémy mi robila cesta dolu. Ináč v pohode. Som to mal pod kontrolou. Dva týždne dozadu som bežal Kysucký maratón. Tam som sa ušetril. No, jednoznačne tento terény. Jednoznačne terény, ja aj behávam prevažne behy do vrchu. Takže viac mi vyhovujú behy po prírode a Poste, kategória, nie sú tam auta, neobťažujú hej, tými výfukovými plynmi, je to jednoznačne lepšie takto, po tej prírode. Viacej mi to vyhovuje. Výsledky ultramaratónu 93 km. Na prvom mieste skončil Lucian Chorázy-Skavinský, druhé miesto obsadil Robert Dudzík, MS Zana Dolná a na treťom mieste skončil Jiří Kabaja Opava. Výsledky ultramaratónu 73 km. Prvé miesto obsadil Karel Axman Olomouc, na druhom mieste skončil Jacek Michulec Živiec a na treťom mieste skončil Arkádius Kalita. Výsledky maratónu. Prvé miesto obsadil Peter Gajdoš, Goral Marathon Team. Druhé miesto obsadil Roman Chromek, Žilina. A na treťom mieste skončil Zbigniew Malinovský, Kolobrzek. Výsledky polmaratónu. Prvé miesto obsadil Ján Jurčík, Čadca. Druhé miesto obsadil Emil Mínačík, Hvorka. A na treťom mieste skončil Tomáš Vrobel, Goleskov. A tretie miesto získala Kramarová Katarína Vyča. Druhé miesto získala Pešňa číslo 476 Korpuska Anna Vidice. A prvé miesto získala Pešňa číslo 493 Balošáková Anna Vidice. No áno, zúčastnila som sa tento roku polmaratónu, čiže 26. No a vyhrala som za absolútne poradie žien. Áno, teší ma to veľmi. Tráť bola náročná, to je jasné, hore, dole, serpentíny, kopcovitá, ale tak to má byť ako na správnom Goral maratone. Bežalo sa mi dobre.